Vianoce sa nezadržateľne blížia a ja potrebujem vytuningovať tento pajglový recept. Pôvodný som si našla normálne na nejakej vareche, ale prezieravo som si ho znížila na polovičnú dávku, keby to bol náhodou fail. Klasicky si pripravíme kvások, ktorý necháme kvasenkať. Potom si pripravíme suchú časť, hladkú hrubú múku a soľ, vlhkú časť, cukor, maslo, žltok. Túto vlhkú časť vymixujeme a keď bude vymixovaná, tak k nej pridáme múky aj kvások. Ináč musím povedať, že ten kvások celkom dobre napúčkal. No a z tohto vymiesíme cesto. Úplne ideálne rukami a keď máme vymiesené, necháme ho kysnúť. Medzi tým si pripravíme plnky, orechovú z mlieka, cukru a orechov. Vážne. Ak nehustne, dajte lyžicu krupice. No a potom makovú, mlieko, cukor, mák, veľa maku, hrozienka a môže byť aj lekvár. Ja som nemala slivkový. Mňam. No a ideme valkať. A teraz ženy, vaša chvíľa. Prečo mi to nevykyslo? Prosím, radte. Potrebujem mať tento recept absolútne vytunený do Vianoc. Takže ak tu mám nejaké pajglistky, ktoré toto robia každý rok, dajte mi prosím rady, budem za to veľmi vďačná. Ja si to teraz idem improvizovane zabaliť a zistím, že proste mám tých plniek veľa, ale tak čo už narobím? No tak ja ľúbim, proste my ľúbime plné. Orechová plnka vyšla takto, aj to zabalenie vyšlo všeliako. No a ešte sa to potiera nejakou polevou. Ja som si dala žltko, praškový cukor a trošku vody. Má sa to natierať na etapy, ja som to tam bucla všetko naraz a upiekla som to. Držte palce, pretože už teraz sa to začalo trhať a skončilo to takto. Takže prosím, vaše rady, ženy, skúsené pekárky, pajglistky, dajte mi echo, co mám delať, pretože toto bol fail. Ale kúsok ďalej, to už bolo mňamózne. No, bez ohľadu na to, ako to vyzerá, fakt to bolo dobre, extrémne chutné, veľmi dobre, vôbec to nebolo suché, ani keď to nevykyslo, bolo to proste fakt dobre. Takže do Vianoc času dosť, spolu to zvládneme, budem rada, keď mi napíšete do komentárov, kde som urobila chybu, čo môžem na budúce urobiť lepšie a budem rada, keď nás budete aj sledovať. Ďakujem vám!